väčšinu svojho života som si myslela, že mám sebavedomie aj sebahodnotu na celkom dobrom leveli, že o sebe akože až tak nepochybujem a že som na tom celkom dobre. Avšak pravda je taká, že mnohokrát máme tie veci pochované hlboko v sebe, až v tom nevedomí. A len tie naše činy, ktoré si my samozrejme vieme veľmi dobre zracionalizovať, sú zrkadlom toho našeho sebavedomia a sebahodnoty. No a ja som si uvedomila, ako veľmi je moje sebavedomie aj sebahodnota závislé od uznania okolia. A je to vonku. Je to pravda. A hlavne ešte, a výkonu. Výkon a uznanie. To boli moje drogy, na ktorých som si pičala. A nechápte ma zle. Veľmi dlho mi to fungovalo. Veľmi dlho mi išla karta, veľmi dlho som bola naozaj validovaná a cítila som sa, že je všetko v poriadku. Ale keď veci prestanú fungovať, keď sa vám prestane trošku dariť, keď sa mi rozíde ten frajer, keď proste to tam začne pukať, vtedy prestane prichádzať validácia. Tak je síce o sebe normálne pochybovať, ale ja ľudia som sa vedela bičovať. A vedela som o sebe tak strašne pochybovať.